Dozvedel som sa o tom tak, že ešte rok predtým, ako som ja mal ekonómiu ako predmet, tak štartoval prvý ročník a nejakí študenti z našej školy sa rozhodli do toho zapojiť. A jedna spolužiačka dokonca bola 7, myslím, alebo 8, čiže sme tak kontinuálne boli informovaní o tom priebehu tej olympiády a vedel som dlhšie, že ekonomia je niečo, čo ma zaujíma, čo možno budem chcieť študovať, tak som si povedal, že ten ďalší ročník môžem vyskúšať, keď už budem aj pripravený do školy trochu, keďže to budem mať nejaký predmet. A tak, takže opäť sa robili zoznamy v škole, pýtali sa ľudí, kto chce ísť, tak som išiel a nejako som sa dostal, že som. Prepájanie to, že tá ekonomia nie je nejaký abstraktný súbor poučiek, ktorý si vymýšľajú ekonomovia, ale že reálne to má na nás vplyv, takže takéto. Také kritické namýšľanie nad realitou bolo na tom super. Viac by malo byť je presne trochu to, čo robí ekonomická olympiáda, že snažiť sa stále aplikovať a kriticky zamýšľať nad tými teóriami a hľadať paralely medzi tým, čo sa teraz deje vo verejnom dianí. Jednak tí ľudia získajú potom všeobecný prehľad a jednak budú viac mať pocit, že to nie je zase taká nejaká vec, ktorá nás neovplyvňuje, ktorá je čisto teoretická a strašne nudná. Hej, zistíme, že to môže byť zábavné. Ako fajn skúsenosť, dobre bol zostavený aj ten test, bol veľmi ťažký podľa mňa, takže zase nový prínos a potom sme ho vedeli diskutovať večer a s ostatnými sa o tom rozprávať. Takže hlavne skvelé kontakty, že sadnúť si a rozprávať sa s najšikovnejšími mladými ekonomami Česka, Maďarska a Slovenska je vždy skvelá skúsenosť, pretože si môžeme vymeniť skúsenosti a vymeniť pohľady na to, kam, čo ďalej so životom, čo ďalej s ekonomiou a čokoľvek so štúdiom. Takže hlavne z toho spoločenského hľadiska, ja som to bral, že to dalo super kontakty a bolo to príjemne zorganizované a bol dobre zostavený ten test podľa mňa, takže aj tá naučná hodnota bola opäť dobrá. Už nad tým začínam rozmýšľať, však ten proces začne už o rok pre mňa. Asi to vyzerá, že čistá ekonomia zatiaľ. Asi monetárna politika a finančné trhy, to ma momentálne najviac zaujíma. To, čo mne dala najviac olympiáda ako tomu študentovi, čo prišiel do 3. ročníka a prečo by som všetkým odporúčal skúsiť to, je jednak, že je to príjemne strávený čas v príjemnom kolektíve a spoznáte fajn ľudí. A druhák, pokiaľ viete dopredu, že vás ekonomia zaujíma, nejako fascinuje a nejako by vás to mohlo baviť, tak zistíte, že to nie je len vec, o ktorej rozmýšľajú múdri, nudní ľudia v bankách a niečo, čo absolútne je nepochopiteľné pre nás v tomto veku, ale že aj v našom veku sa veľmi logicky vieme nad tým zamyslieť a vieme vyvodiť úplne fajn dôsledky a na základe toho objavovať tak vlastne svojím spôsobom tú ekonómiu a takéto.